No ahojte, tak som sa dneska rozhodla, že vám natočím trošku náš kampus, že kde to bývam. Dúfam, že bude všetko dobre počuť, lebo strašne fúka a je strašná zima. No takže toto je v podstate, čo vidím z okna. Tu sú parkoviska. No a takto sa otočím a toto je moja budova, tu bývam. Toto vlastne celé jedna budova. Toto takto pokračuje hore. Ešte sem. Tam je ďalšia budova. Takže pokračujeme. Dneska je dobrý deň niečo natočiť, lebo je fall break a všetci išli domov. Takže je prázdny kampus, takže si nepripadám trápne, keď sa tu prechádzam s kamerou. No, takže tuto hore môžete vidieť. To je štadión amerického futbalu. Tam práve idem, aby som na to mohla ukázať celé, ako to je. No a ešte takto, keď sa otočím, tak táto budova, čo tuto je vidno, tak to je naše športové centrum. Tam je fitko a aj vnútorné bežecké dráhy. Vyzerá, tam vzadu je budova F. Tam nikto nechce bývať a keď tam niekto býva, tak je to v podstate za trest, lebo to je ďaleko od všetkého. Už moja budova je pomerne ďaleko, ale táto teda ešte ďalej. No a tuto vám ukážem, keďže ja som v meste, ktoré sa volá Slippery Rock. Slippery to sa vysvetlí v zime, lebo všetko bude zamrznuté. No ale sú tu takéto skaly, ktoré tu ťažia neďaleko v takom kameňolome a je ich tu veľa po celom kampuse a sa traduje, že keď pošúchate tú skalu pred skúškami, tak budete mať šťastie. Teda aspoň to nám povedali, ale z iného zdroja som sa spočula, že to moc neodporúčajú, lebo ľudia, keď sú opití, tak čúrajú na tie skaly, takže asi by som to moc nechytala. No a tu môžete vidieť kamošov, ktorých je tu strašne veľa. No a tu som teraz relatívne na kopci, tak vám to chcem ukázať. Toto sú teda tie rezidencie, kde ľudia bývajú. A tuto vzadu, skúsim to priblížiť, tak tu už začínajú jednotlivé budovy. Toto vzadu, to čierne, tak to je budova študentského centra. Tam je napríklad kino, divadlo, všetky možné organizácie tam sídlia. To pod tým, také tehlové, tak to je naša jedáleň. A tam už začínajú dole učebne. No, takže tu už som pri štadióne amerického futbalu. Volá sa Mihálik Thompson. Tak. Vnútra ísť nemôžem, lebo práve majú tréning. Ale to takto vyzerá zvonka z tejto strany. No a tu keď sa otočím, tak vám ešte môžem ukázať z kopca. Takže tuto zase je štadión bejsbalový. Tuto je soccer sa hrá. No a teraz keď sa tam otočím, tak tu môžete vidieť časť kampusu. Tuto vzadu je vodáreň našej univerzity. To je to také zaujímavé, lebo vlastne tu voda z kohútika není filtrovaná. A aby sme si ju stále nemuseli kupovať filtrovanú, tak univerzita má vlastnú vodáreň a na niektorých miestach na univerzite sú také čerpadlá a tam si môžete napustiť vlastne filtrovanú vodu. No a toto je taká cesta, to teraz ide hore kopcom a vlastne táto cesta vedie okolo celého kampusu. Tuto po ľavej ruke je vlastne zase ten štadión amerického futbalu, ale z opačnej strany som teraz. A ešte tuto po pravej ruke, no to asi nevidíte ani, ale tuto je taký malý domček za tými stromami. No a tam je študentská organizácia, alebo teda lepšie študentská vláda, tuto sídli v tomto domčeku. No, toto je teda to športové, alebo teda rekreačné centrum, ktoré som ukazovala z vrchu. A okrem fitka a vnútorných basketbalových, volejbalových ihrísk a teda rôznych skupinových cvičení, čo tam robia, tak je tam aj bazén plavecký a v lete tuto vonku dajú lehátka a je to teda aj vonkajší priestor na oddychovanie. No a tuto sú teda tie byty, čo som spomínala, tam vzadu budova a ešte tam vzadu za stromami, neviem, či to vidíte dobre, ale tam sú také bungalovy a tam bývajú študenti, ktorí tam nechcú bývať v internátnych izbách, ale sami v byte. No takže toto už sú jednotlivé budovy, v ktorých sa vyučujem. Toto je Eisenberg,
táto tu. Tam sa vlastne vyučujú hlavne ekonomické predmety, manažment a podobné odbory, takže tam som ja dosť často. V tej budove, tuto vzadu, skúsim priblížiť, toto je vlastne hudobná hala, tam sa vyučujú hudobné odbory a tiež tam bývajú hudobné koncerty. No a takto keď sa otočím, tak tuto je vlastne hlavný vchod do celého kampusu. On je z tejto strany. Tu vám to môžem ukázať. Tak toto priblížim. Toto je vlastne hlavný vchod. No a tuto je aj mapa, tak aby ste si to mohli možno trošku predstaviť. Tak takto to vyzerá. Celý ten kampus. S tým, že vlastne túto cestu sme prešli. Tuto je štadión. A vlastne teraz sa už nachádzame tu, ako je tá červená bodka. Táto budova tu, tak to je technologická a vedecká budova. Tu sú rôzne laboratória a rôzne vedecké odbory sa tam vyučujú. Táto budova tu, tak to je SPOC. Tam sú tiež rôzne mix ekonomických odborov a potom administratívni pracovníci tam sídlia. No, toto je teda Eisenberg. To som už predtým hovorila. No, čiže toto je knižnica. Toto vyzerá malá, ale teda obrovská knižnica. Má 3 poschodia, to odtiaľ to nevidno. To je taká malá kaviareň. Express okienko. Takto. No a toto takto teda vyzerá to centrum. Takto. Tu je zase ďalšia skala. Keď pošúchate, tak budete buď mať šťastie alebo baktériu nejakú. No a tuto vzadu, tam sa teraz blížim, tak to je Woozle Dining Hall, čiže to je taká veľká jedáleň, do ktorej môžeme chodiť na raňajky, obedy, večere. Cez cestu, tuto vzadu, táto malá budova, tak to je budova univerzitnej polície a tiež je tam aj balíkové, alebo teda zásielkové centrum. A teraz ešte sa pôjdeme pozrieť do druhej časti kampusu. To už je asi posledné, kam pôjdem. A tak tam teda je skôr taká tá umelecká časť. Tam sa študuje tanec a aj výtvarné umenie. Je tam ďalší internát, ktorý už teda není residence hall, ako bývam ja, ale už taký internát, ako máme aj na Slovensku. Čiže vlastne viacej ľudí aj v jednej izbe a také, že sprcha na chodbu. To už také viacej podobné tomu, čo my máme doma. No a potom je tam zase druhá pasáž a tam sa študuje education, buď teda predškolské alebo základná škola. A tam sú v takej budove, ktorá sa volá McKay. V súteréne aj také malé škôlky, také triedy, kam rodičia vodia škôlkarov každý deň a teda na nich sa učia. Títo, čo to študujú, to mi pripadá trochu také, jak v nejakom pokusnom tábore, aké by ich tam išli zabiť alebo čo, lebo tam proste v podzemí také malé deti a oni tam s nimi sú celý deň. No, ale čo už. To je vlastne ďalšia jedáleň, alebo taká dining hall, kam sa dá ísť nájsť. Tam varia aj také neamerické, európske jedlá, takže tam radšej chodím, tam je to lepšie trošku to jedlo. To už sme teda v tej umeleckej časti kampusu. V týchto budovách všade sa vyučuje umenie. To je North Hall. Takto. To je vidno, to je taká, no teda pre mňa taká najkrajšia časť kampusu. Sem aj rada chodím sa prechádzať. To je pekné. Takto. A teda v týchto všetkých budovách, čo tu vidíte, tieto pekné, tak tu nás sa vyučuje všade ten tanec a rôzne iné umenia. No, to pokračujeme. Inak tuto, v týchto budovách, tak tu nám mávam ja hodinu každý pondelok, stredu a piatok skoro ráno. A len tak pre, aby ste to tak časovo vedeli odhadnúť, že aké je to asi veľké, tak to trvá tak pol hodinku sem došlapať pešo, odkiaľ kde ja bývam, sem do týchto budov, kde teda mám tú hodinu. No, takže tu je teda tá clock tower, to vyzerá. A tam teda sídlia administratívni pracovníci a za touto budovou, tak tam je teda budova tá McKay, kde teda sú tie škôlky s tými malými deťmi. No a teda tu už by som to asi aj ukončila, lebo to bude mať asi pol hodinu toto video, už to tak vidím.
Dúfam, že aspoň trošku som vám to tu ukázala, že kde bývam, ako to tu celé vyzerá. A neviem, na budúce možno by som chcela, keď pôjdeme niekam na výlet, tak to skúsiť natočiť. Že teda ako to tu vyzerá aj inde ako v kampuse. Tak ešte uvidíme, čo teda bude. No, chýbate mi všetci. Už sa teším, keď prídem domov na Vianoce a vidíme sa. Čaute.